Nie, ani pánovi, fuj. Juj, ja. To musíš, to je tabletka. Juj, fuj. To ti pomôže. Všetko sme vypluli. Počkaj, ešte treba. Ešte tam je. A aj na tomto, na tanieri. No nič, nechaj to zatiaľ takto, koľko sa nám podarilo, toľko sa nám podarilo. Aspoň niečo sme do nej dostali. Ešte posledná. Fuj, čo to mamka dáva? Fuj, to je hnus. Možno by sme mali skúsiť ten čaj. Asi, hej. Možno to nemá také. Joj, fuj. A si kúpime túto ohrievačku na jedlo. Nie, lebo ak urobíš čaj a potom aby bol teplý furt. Hej. Ono sa dá aj v vodnom kúpeli, ale to treba merať teplotu. Fuj, to mama dala. Čo to mama dala? Čo toto mama dala? Joj. Ideme sa odvážiť, koľko sme popapali. Už nebudeš kojiť? Neviem, či chce ešte. Joj. Skúšaj, nemá blbú chuť v ústach. A nie, že sa pamätáš, že to mlieko tak hlúpo chutí.